Oh, you love me so much. I love you so much. You should go say it to mommy too. Okay? Alright? Mommy, I love Daddy so much. Čau, Google, tam ďalšie videjka zase a ako môžete vidieť, to nie je to žiadna séria random bavky na Steame. Chcem vás privítať, možno ďalšia nová séria možno bude, a to LSPD FR mod v GTA 5. Toto je naša postava, chcem povedať, jeho meno je Lubo Under, hej. Pozdraviť tú zákernú Luba Andera a tie tvoje dve malé budú veľké, nech vedia, že ich tatko je obyčajný zákerný rasistný potkan. Lubo Ander. Bodaj by si skapal do rana. Aj tvoja manka vie mier. Inšie meno ma nenapadlo, popiť, ja viem. A ja už som v službe a ideme chrániť mestečko, no aspoň Lubko bude chrániť. No. Ináč toto je naše prvé auto, hej. Nič nám nedali, bohužiaľ. Lebo sú to potvory. No. A my budeme čakať na dispatch. Ináč, ľudkové, keď nemáte ešte odber, tak dajte aj like, aj zvorníček, aby ste neboli blbeček. A tak. Napíšte do komentárov, ako ste sa dneska mali. Vtedy, keď to ja točím, tak je pondelok, takže asi zlé. A pozor. Tako, tu máme rovno. Ajajaj. Dobre, volám posily. Máme tu 1080. Nemám tu žiadne mody, hej, pretože mi nejde siahnu Open Ivy. Ale už sú tam naši chlapci. Ale ty vole, ty kokos. Tu možno aj takého zabiť. Nie. Dobre, oskúšame strely, hej? Jak to robil asi mister. On nereaguje opica. Tak ešte trochu budeme prenasledovať. Ty vole, no, tak to šalený chlapec. Teraz do auta. Stále nič. A teraz guma. Oj, dobre, ja som krivý. Dobre, guma, dostal go do gumy. Ty vole. Daj si ruce! Ruce si daj, ty Ruce! Dobre, kolegovia si ho tu zoberú. No, a my ideme ďalej. No, takže prvú misiu máme za sebou, keby. Takže, ja nie som dobrý Rizzlera, Air Support, kľudne. Mi jedno. Aha! That's quite big. Sladko nebudem volať zatiaľ, ale čuho. No stoj, bratu, šup. Už to potlačím. Nič. Hola! Ježišimaria, ak som to posral. Stále nič. Ty kokos. To tí dnešní ľudia sa ničoho neboja, ty kokos. Tak, teraz gumu. Tak. Stoj, do gumy. Ty vole, však to vojaci. Aha. Nemusel som ho zabiť. Dobre, GG, ja som ho nemusel zabiť. Aspoň jeden žije. Dúfam, že sa to vyrieši. Pokračujeme ďalej! Už druhá misia, ale iba na háňačky, no. Bohužiaľ. Dáme trošku offroadu, ale nemáme jobu. Ideme. Máme tu vykradačku. Dobre. Znovu mám nejaké posily. Potreboval by som aj air unit pre istotu, ale nemôžem, bohužiaľ. Sme tu. Kde? Jaj, to tu, nie? Hej. Ne, tu kde? Jaj, tam! Stoj! Ty stoj! Už utíka. Píska, no. Patrol unit, všetko potrebujem. Aj stay. Stavko ešte zatiaľ nie. Potrebujem air unit. Ideme. Ty vole. Vykradačka. Už aspoň nestihli tú svinu. A podľa mňa bude strieľať. Ty vole. Čo? Hej. Dobre, ja stay, zrom strieľam. Zastav.
Zastav! Kde sú posily? Ani Rivny nevidím. Potrebujem patrol unit, bratcu. Ale officer sebera, p***o. No. Daj si ruky. Zastav! Vystup! Brat! Vystup. No, si robíš prdel, mi ešte budeš utekať. Taser! A daj si ruky! Daj si ruky. Daj si ruky! Tam ty si tak veríš? No, konečne. Dávaj! Tak si už hľadí, ty opica, jedna zbrota, jedna vytrvaná. No. Máme prvého zlodeja! Vamos. Ináč dajte mi do komentárov nejaké tipy, že čo a jak, že čo mám zistiť, či to robím dobre alebo zle. A ideme na policajnú stanicu. Tak, už sme tu. A teraz toho tu už idem dať do prdele. No poď vystup. Šup s tebou do p***. Vstávaj, nechám. Kolegovia sa postarajú a my ideme ďalej. No, takže kolegovia si to vyriešili s ním. Dali mu po hlave. No, tady ideš do prdele. Pozor! Kolegyňa, tu robery, ideme, šup, treba, rýchlo. Ideme patrujú, nič, šup. Zo mňa by bol šofér, zo mňa by bol top šofér. A sme tady. Ruce, ty sa nebojíš? Daj si ruky. No, som ich strátil, no, nestrátil, tam sú. Dobre. Jeden! Ibobo! No man, you gotta get aboard, man. Me bomb! Oh shit, no. Zbrakoním som na ňu, ale zabol som na 5 ruky. Ja som skápal! No, kto to nevidel? No, pokračujeme ďalej. Serus, kolego. Nič sa tu nedieje. Ok, ešte dám si 10-11, keď sa tu nič nedieje. Čo? Tu, choď, Subirubi. Dobre, pišta, no, zastav tu. Prosím ťa. No, ideme na to. Dobrý deň, pán vodič. Poprosím vás, ide. Ďakujem. Mark, Leserblum, no kasa. License is valid. Dobre, ja mu dám pokutku, len tak pre srandu králíkov, že sme si to ukázali. Citation, $10. Viete o tom, že ste išli na červenú? Are you serious right now, bro? No dobre, tak za to, že mám dobrý deň, tak vám dám $10 pokutku, bratu, hej. Tu si to napípam dick. Takže 10-11 tu máme. Vôbec sa tu nič nedieje, kámo. No, Miro, aha, kolega. Terus, ideme na kávej. Dáme kávej. Či na to, že to má skoro 100 roky, no toto rýchlo, ne? No 100 roky, 40. Ja už tu skoro chodím 5 minút na nička. Nič stále. Prosím vás, vy z jakej akože zelenú? Tu, prosím ťa, ty si akože z jakej kuty mal červenú? Seru. No ukáž. Brian O'Connor. Ty suspended. Ja počkaj, ja prehľadám prvé. No bratu, vieš čo čaká? Brloch, konečne, takto nejaký degeš. Tu však tu akorát je basa. No tak dúfam, že vieš, čo si sa dopustil. Dopustil si sa toho, že nemáš dobrý vodičák, že už ti to prešiel. Máš falošný vodičák. No dúfam, že tam brlou sa budeš mať dobré. No, čom stojí? No tak ty si môj. Tak ty si môj. Akože, bratu, to čo malo znamenať? Tak to už si mohol ísť. No, nevadí, ak stojím, je úplne jedno. Piť, to je svinia, toto NPCčko, ty. No, už druhýkrát som tu. Paráda. Takže máme tu krádež. Konečne, Ráco. Pozor, ide vozík s jedlom. Vozík s jedlom, zasunte si No takže vy nič nechcete, idem do to. Počkaj ty starena. Daj mi Alpu, Okenu a 3 rožky s treskou. A tieto cigarety. Peder, ty fajčíš? Čo si, to je môj olovrant. Pozor! Demeť. Hej. Stoj, ale ty máš love, poď sem.
Jo, to zase netrafilo. Potrebujem posily. Však kamo. Chcem. Švistku. No ty si pi... Debil. Tu. Dobre, daj si ruky. Daj si ruky. To, hej, more, mám ťažko. Zase ty. Pišta. Zase ty. Už sme si po tretíkrát, pišta. Že však, tá nie, že by si chodil do práce. Tam budeš krádnuť. Takže si nehambíš. Čau! To kolega. No, tu máme naše fáro. Idem pod kódom 2 a idem na to. Ojoj, ty kokos! Nehovorte stanterský boh! Nie, srandy, ja mám rád Sinistra. No, prípad vyriešený. Ešte si možno dáme posledný. No tak ty prosím ťa, čo robíš? Stoj! Zastav mi, zastav. No tak tu akože chceš zastaviť, hej? Tu ďalej chod. Ty dostaneš. Tá na červenú chodiť. Chlapče. No dobrý deň, pán Bogič. Daj mi idečko. Dimitri! Pozor chlapci, máme Dimitriho. Takže doklady vás v pohode. Ešte si prosím ťa vystup. Nenadám, ukáž sa. Môžeš si sadnúť. Enter citation amount. Dáme ti $500 za to, že si páči sa. Ja už nebudem milý. Už ma dvakrát zabili. No, ideš god damn, to boli, nie? Za to, že za tú červenú bratu. Vydáš, že si nešiel do brzlohu. Čau. Pardon, to nechťac. Ja tu mám svoja. Napíšte mi dolu do komentárov, aké módy by som si mal stiahnuť, hej, ja sa pokúsim si stiahnuť Open Ivy. Ja nechápem, ale jak tu môže byť zelená, keď tam bola tiež zelená, ha? A pozor. Grand Theft Auto, woo! Ideme. Poď, posily, daj mi aj air unit. Poď, ideme, treba, dávaj. No, sme tu, už sme pri ňom. Rád. To nie je Franklin, no? Kde mám posily, takže... Nie som debil. Kde sú to tie posily, hej? Dobre, vieš čo? Už strieľam. Šup. A už si dole. Ruky! Ruky, bako! Výstup aj ty! Výstup! Ty takisto. Ja potrebujem posily, bo tu tých dvoch zoberem. No, píš tak konečne, bože, takto. No, odputaj. Mám. Ty si debil, alebo sa bavíš na debila? Tu máš jedného! Môj kolega, ja som taký blbý. A ideme na stanicu. No, poď. Výstup. No, konečne, bože. No, idem na to. Dobrý deň. Servus, more, kolega. Nie, že by si robil svoju prácu. To je dosť prosté. Dobrý kolega. Takže keď sa toto videjko páčilo, tak mi dajte lajčík, odber a napíšte mi dolu do komentárov a môžeme zrobiť z toho sériu mini, ako Lubo Under zachránil Los Santos. Takže užívajte zvyšok dňa a požehnaný deň vám prajem. Čau, Belo.